predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politických strán Smer, sociálna demokracia a strany Za ľudí. Matúš Šutaj-Eštok sa o poslanecký mandát uchádza na kandidačnej listine strany Smer, sociálna demokracia. Jeden z najmladších kandidátov strany má číslo 10. Má 33 rokov a žije v Bratislave. V súčasnosti pracuje ako vedúci úradu vlády Slovenskej republiky. Za stranu Za ľudí kandiduje vo februárových voľbách do Národnej rady Marek Hatas. V ostatných komunálnych voľbách ho ľudia zvolili za primátora mesta Nitra. Má 32 rokov a žije v Nitre. Na kandidáčnej listine má číslo 10. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. A my ideme ďalej. Mojimi ďalšími hostiami sú Marek Hata zo strany Za ľudí. Pekný večer. Príjemný pekný večer. A Matúš Šutaj-Eštok zo Smeru SD. Pekný večer. Pani, začneme. Pán Hata, prvá otázka pre vás. Ako kandidát na primátora Nitry ste v kampani sľubovali veci, o ktorých ste už potom z postu tvrdili, že ich nemôžete úplne splniť. Prečo ste takto zavádzali možno voličov? Ťažká otázka na začiatok. Nešlo ani o zavádzanie, ale to jasne si povedať, že funkcia primátora jednoducho končí určitými hranicami a jednoducho na niektoré veci nemá ten primátor vplyv. Toto je jeden z dôvodov, prečo vstupujem do národnej politiky, pretože som presvedčený o tom, že primátori, starostovia potrebujeme silnejší hlas na národnej úrovni. Treba povedať, že naozaj máme veľa zlých zákonov a pokiaľ ich nezmeníme, tak sa neposunieme dopredu. Pýtam sa, ale možno aj z toho dôvodu, že ľudia možno verili, že to dokážete splniť. Nie každý si predsa len číta tie kompetencie, že či možno taká väčšia zodpovednosť nemala byť z vašej strany, že čo sľubujete a čo nemáte sľubovať. Ja si myslím, že ten náš plán, kde sme hovorili o 100 riešení pre naše mesto, bol podľa mňa reálny. Hovoríme o tom, konáme postupne z tých našich riešení si postupne odfajkávame. Takže ja si myslím, že to ide a to, čo sme mali v tom našom pláne a stojí buď na vyššom územnom celku alebo na tej štátnej úrovni, musíme jednoducho s nimi viacej komunikovať, musíme viacej tlačiť na nich, aby tie veci boli vyriešené v našom meste. Mm-hmm. Pán Eštok, môžete reagovať ešte na pána Hatasa. Ja myslím, že tu v priamom prenose to aj bolo ukázané, lebo dnes nám či už nová alebo stará opozícia ponúka alternatívu zmeny. Ale ja by som chcel upozorniť občanov, že to nie je nič nové, pretože my už dnes vidíme, že títo páni už dostali priestor na regionálnej úrovni pár mesiacov dozadu alebo aj niekoľko rokov dozadu. Tu máme ľudí, ako je napríklad košický župan, ktorý išiel kupovať US Steel za 1 euro. Máme tu ľudí na Banskobystrickom kraji, otec a syn, svetový unikát, ktorí vďaka svojej neschopnosti a nekompetentnosti takmer zabránili Banskobystričanom, aby mali autobusovú dopravu. A tak to môžeme ísť ďalej a ďalej. Čiže to je presne to, tá nová ponuka tej novej progresívnej zmeny. Sú to primátori a župani, ktorí ako prvé po svojom nástupe do funkcií si zdvojnásobili platy. Dnes majú mnohí z nich vyššie platy, ako má pán premiér. A zároveň jedným šmahom ruky zvýšili dane a miestne poplatky občanom. Čiže chcel by som veľmi upozorniť ľudí, aby si dali pozor na to, čo im ponúka táto súčasná nová alternatíva. Pani, k dispozícii máte približne zhodne 9 minút. Pán Hatas, môžete zareagovať alebo si šetriť ten čas na ďalšie otázky. Je to na vás? Nebudeme reagovať na takéto hlúposti. Dobre, tak sa posuneme ďalej. Pán Eštok, Peter Pellegrini z vás ešte koncom roka 2014 spravil šéfa odboru vnútornej správy na ministerstve školstva. V roku 2015 ste boli zvolení za podpredsedu mladých sociálnych demokratov. V súčasnosti ste vedúcim úradu vlády. O poslanecký mandát v Národnej rade ste sa uchádzali aj v uplynulých voľbách v roku 2016. Vtedy ste kandidovali z miesta 137. Teraz ste na mieste 10. Čím ste si podľa vás získali až takú veľkú dôveru v Smere? No áno, vy ste to povedali, že pôsobím na úrade vlády. Ja už 15 rokov pôsobím v Bratislave, či už ako študent, alebo na Slovensku som pracoval, ale pochádzam z východného Slovenska. Tam som vyrastal. Študoval som právnickú fakultu tu v Bratislave. Potom som pôsobil ako právnik, či už na univerzite, alebo na správe štátnych hmotných rezerv. A tam sme
sa spoznali s vterajším ministrom školstva, Petrom Pellegrinim. Ovtedy spolupracujeme a prešli sme spolu od ministerstva školstva cez úrad podpredsedu vlády a aktuálne na úrade vlády. No a to, že som dnes na takej vysokej pozícii, na kandidátke, ja mám predtým veľký rešpekt a veľkú pokoru. A my ponúkame voličom v týchto voľbách zodpovednú zmenu na čele s súčasným premiérom Petrom Pellegrinim. A ja by som bol veľmi rád, keby som mohol byť spolu s ďalšími kolegami jej súčasťou. Pani, stručná otázka na vás oboch. Pán Hatas, môžete začať. Za akých okolností by ste sa vzdali mandátu poslanca Národnej rady v prípade, že možno, že by ste uspeli v iných voľbách, alebo čo vy považujete za také morálne prešľapy, za ktoré by ste teda nešli a teda vzdali by ste sa toho mandátu? Myslím si, že ten poslanec by si mal tú svoju funkciu zastávať hlavne čestne, spravodlivo, mal by myslieť na ľudí, mal by to robiť na plný úväzok, mal by tomu dávať najviac času, ako môže. A na konci dňa by malo po ňom vidieť aj výsledky. To znamená, že za mňa toto je ideálne fungovanie toho poslanca a pokiaľ si to neplní, tak by mal zvážiť, či tam ostane alebo nie. Možno taká podotázka, ste povedali, že mali by byť vidno výsledky. Teraz vidíme štatistiky, koľkokrát sa poslanci napríklad prihlasujú do rozpravy alebo koľko zákonov predložili a niekedy tam naozaj svieti nula. Že či toto je možno považované za nie veľmi dobrý výsledok, tá neaktivita? Je to na každého posúdenie, nakoľko si ten svoj poslanecký mandát dokáže pretaviť do tých vecí v tom našom Slovensku. Treba povedať na tú obhajobu tých opozičných, že veľmi ťažko sa pracuje z pozície, keď ste v opozícii. Uh-huh. Pane Štok? Viete čo, ja nezvyknem odpovedať na hypotetické otázky. Aby ľudia vedeli, čo od vás môžu očakávať. Ale ako právnik, v prípade, ak by som porušil zákony alebo platnú legislatívu, alebo by som nejako morálne zlyhal, tak samozrejme ja mám najmenší problém vyvodiť aj osobnú zodpovednosť. Napríklad ako pán minister Šojmoš? Napríklad. Dobre, ďakujem za odpoveď a poďme ďalej. Skúste pár vetami zhrnúť alebo teda povedať stav Slovenska. V akej situácii sa teda nachádzame? Môžete vyzdvihnúť aj negatíva, ale aj teda pozitíva. Čo vy považujete za problémy, ktoré Slovákov trápia a čo sa možno podarilo, pán Hatas? Za mňa je to hlavne súvislosť, ktorá je spojená s vraždou Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, je to obrovská tragédia. Podľa mňa toto je ten hlavný narratív, ktorý hýbe celým Slovenskom a celé Slovensko požaduje zmenu. Ja pevne verím, že to bude zmena k lepšiemu a že to nebude zmena, čo sa týka extrému. Čiže najmä tá nedôvera v justíciu, v políciu, to sú tie najväčšie problémy podľa vás? Po tých rokoch, čo sme tu mali vládu Smeru, jednoducho ľudia už neveria stranám, neveria v justíciu, neveria vo vymožiteľnosť práva. To znamená, že pokiaľ nemáme dôveru tieto základné inštitúcie, tak nemôžeme stavať ďalej. Uh-huh. Pane Štok? Viete čo, ja si myslím, že Slovensku sa darí. Slovensku sa darí dnes najlepšie v jeho novodobej histórii. Ukazujú to všetky čísla a jasné ukazovatele. My dnes nebojujeme so zamestnanosťou, pretože máme nezamestnanosť na úrovni pod 5%, niekde na úrovni 4,7%. Dnes máme stabilnú ekonomiku, jasne to potvrdzujú všetky zahraničné ekonomické ratingové agentúry, ktoré nám dajú ačkové ratingy. Keď ostaneme ešte pri tých číslach, tak máme 12. najnižší dlh spomedzi všetkých 28 krajín Európskej únie. Sme 25. najbezpečnejšia krajina na svete. Dokonca v rebríčku šťastia sme spomedzi top 40 krajín na 38. mieste. Samozrejme, veľa vecí potrebuje ešte nápravu a myslím, že nemôžeme zastaviť. A ja to vidím, aj keď chodíme po výjazdových rokovaniach vlády. Chodíme po najmenej rozvinutých regiónoch, pretože Bratislava nie je púpok Slovenska. My chodíme do regiónu a tam sa stretávame s ľuďmi a počúvame ich problémy, to, čo trápi ich. Stretávame sa s bežnými ľuďmi a riešime tie problémy. Napríklad takto vznikol koncept dokanalizovania Slovenska, pretože napríklad východné Slovensko trápi to, že obce tam nemajú kanalizáciu, nemajú tam vodu, ale rovnako sa bavíme aj s podnikateľmi, ktoré napríklad v najmenej rozvinutých regiónoch majú problém nájsť kvalifikovanú pracovnú silu. Čiže Slovensku sa darí najlepšie v histórii, to ešte raz opakujem, ale máme stále ešte pred sebou veľa problémov, ktoré potrebujeme riešiť. Ja by som zostala teraz pri tej téme, ktorú už aj pán Hatas načetol, vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Naozaj, keď počúvame, čo odznieva na pojednávaní v prípade vraždy týchto dvoch mladých ľudí, tak napríklad obžalovaný Zoltán Andruško, ale aj svedok Peter Todt hovorili o tom, že ak by Marian Kočner nemal kontakty na Smer a istotu, že mu vražda prejde, tak by si určite nikdy neobjednal.
Čo si myslíte o tomto, ako sa vám to počúva? No, pozrime sa na to, čo sa tu udialo pred dvomi rokmi. Stala sa strašná vec, bol zavraždený novinár spolu s jeho partnerkou. Prišla nová vláda, vláda na čele s Petrom Pellegrinim, ten si ako z jednu svojich top 3 priorít stanovil urobiť všetko preto spolu s orgánmi činnými v trestnom konaní, aby sa našli páchatelia. Dnes máme potenciálnych páchateľov spolu s objednávateľom potenciálnym pred súdom. Nastali systémové zmeny, tak v justícii, ako aj na prokuratúre, ale aj v polícii. Čiže dnes na Slovensku patrí, jasne platí, padni komu padni. Čiže v tomto smere ja som spokojný. Dobre, ale Peter Pellegrini je v smere už veľmi dlho a hovorí sa tu o teda kontaktoch na smer. Možno o nich vedel, možno nevedel, jednoducho, čo si myslíte o týchto obvineniach, lebo to sú naozaj závažné obvinenia, či vás to nevyrušilo? Nenaštrbilo možno dôveru? My sme tu v 90. rokoch mali rôznych výrastkov. Boli tu Černakovci, bola tu mafia na uliciach a tá spoločnosť postupne prechádza rôznymi takýmito zmenami a takí ľudia ako pán Kočner vždy hľadali priestor, ako korumpovať, ako prechádzať, nachádzať tie kľúčky v systéme. A pán Kočner je dieťa ešte od pána Mečiara, prechádzal a úspešne sa mu darilo cez všetky Dzurindove vlády, dokonca odpočet a vrátku mal schválenú za vlády pani Radičovej, pán Sulík, to sme sa dozvedeli včera, že bol s ním 13 krát na raňajkách. Pán Matovič mal s ním stretnutie na 8 hodín. Ja neviem, o čom sa bavili tých 8 hodín. Čiže pozrieme sa na to, prosím, z tohto hľadiska. Dnes na Slovensku jasne platí, že za vlády Petra Pellegriniho, za súčasnej ministerky Denisy Sakovej a za súčasného policajného prezidenta sa podarilo prešetriť tento hrozný zločin a potenciálni objednávateľa aj vykonávateľa sú pred súdom. A ja verím, že máme dôveru v orgány činné v trestnom konaní. A stalo sa to za vlády tejto. Za vlády Petra Pellegriniho. Čiže preto nerozumiem veľmi dobre tomu, čo hovorí pán Hatas, pretože my sme si svoju povinnosť splnili. Pán Hatas, skúste možno konkrétnejšie povedať, ako by ste prinavrátili tú dôveru ľudí, pretože veľmi často sa tu hovorí o tom, že áno, musíme transparentne obsadzovať rôzne tie pozície, či už sudcov, alebo aj v rámci prokuratúry. Ale Kočnerová tréma teda odhalila, že tá komunikácia bola s viacerými sudcami, čiže ako toto tomuto zabrániť v budúcnosti? By som povedal ešte teda na margo tu na kolegu, že ja by som sa nezakrýval pánom Pellegrinim, že on je niekto nový, kto tam prišiel. Treba sa pozrieť na tú kandidátku. Naozaj sa tam len premiešali tie mená a v podstate smer si funguje ďalej. To znamená, že nemáme tu žiadny nový smer, je to len ilúzia. To, čo presadzujeme a hovoríme, hlavne máme tu dvoch odborníkov z našej strany, a to je Veronika Remišová a Mária Kolíková. A hovoríme, že musí nastať reforma Ústavného súdu. Potrebujeme transparentný výber šéfov prokuratúry. Potrebujeme ochranu oznamovateľov korupcie. Potrebujeme sprístenie majetkového priznania funkcionárov a vyhotovovanie ročných výkazov práce prokurátorov. Potom sa pohneme ďalej. Pozrime sa teraz konkrétne na body z vašich volebných programov. Napríklad pán Eštok, strana Smer, na vyriešenie nedostatku lekárov navrhuje, aby lekári po vysokej škole odpracovali 10 rokov alebo zaplatili 55 000 eur za svoje štúdium a až potom mohli odísť zo Slovenska. Toto bolo veľmi kritizované. Vy by ste s niečím takýmto súhlasili? Pozrite sa, nám ide v prvom rade o ľudí, nám občanov, aby sme im poskytli čo najlepšiu zdravotnú starostlivosť. Aby mali tú zdravotnú starostlivosť, tak sme za posledné roky investovali obrovské peniaze jednak do celej zdravotníckej infraštruktúry. Postupne sa rekonštruujú nemocnice, či už je to Rooseveltová nemocnica. Ja verím, že sa konečne pohneme aj v nemocnici hlavnej tu na Bratislave. Čiže tá investícia do lepších podmienok pre lekárov tu je, ale nám v prvom rade záleží na tom, aby zdravotná starostlivosť pre našich pacientov bola poskytovaná našimi lekármi. Ak do nich štát investuje nejaké finančné prostriedky, je ich povinnosťou to vrátiť späť občanom a ľuďom. Mm-hmm. Ale teda súhlasili by ste s týmto? Povedal som. A napríklad, ak by sme chceli zabezpečiť učiteľov, rovnaký kľúč by sme mohli použiť aj na všetky takto profesie? No v našom prípade, a Smer si za tým dlhodobo stojí, že vysokoškolské vzdelanie je bezplatné. My ako sociálni demokrati to máme jasne v krvi definované. Ale v tomto prípade, hovorím ešte raz, ide nám v prvom rade o občanov, aby im bola poskytnutá čo najlepšia zdravotná starostlivosť. Mm-hmm. Pán Hatas? Ja by som ešte na to zareagoval, že toto je typické pri týchto pánov, že oni chápu ten problém, ale to riešenie je veľmi ťažkopádne a niekedy je naozaj násmiech. Príkladom sú toho obedy zadarmo, ktoré sme my potom ako primátori a starostovia museli vysvetľovať obyvateľom našeho Slovenska, že to nie sú obedy zadarmo a nebudú to obedy zadarmo, pretože nám na to nedali zo štátu dostatočný počet peňazí.
Tak ako tu máme rekreačné poukazy, ktoré na konci dňa tým najslabším vôbec nepomáhajú, pretože si ich nemôžu dovoliť. To znamená, že mám taký dojem, že páni a dámy z tejto strany alebo z týchto vládnúcich strán trošku stratili kontakt s ľuďmi. Stratili kontakt s primátormi a naozaj to, čo vymýšľajú, vymýšľajú odhora, namiesto toho, aby sa prišli porozprávať naozaj, ako to tí ľudia dole potrebujú a prišli sa porozprávať o tom, ako tie riešenia treba spolu participatívne vytvárať. Čiže boli by ste za rušenie týchto sociálnych opatrení, obedy zadarmo, rekreačné poukazy alebo prípadne vlaky zadarmo? Za mňa koncept výborný, ale prevedenie otrasné až smiešné. Čo by ste zmenili teda? Je tam problém s tým, že nemôžeme hovoriť, že sú to obedy zadarmo, keď nám ako samosprávam nepríde dostatočný počet peňazí na to, aby na konci dňa tie obedy boli zadarmo. Jednoducho od samotnej komunikácie až po to samotné zrealizovanie je to jednoducho nedotiahnutý koncept. Uh-huh. Môžem reagovať. Môžete zareagovať, iba poviem, že máte teda 3,5 minúty a pán Hatas má takmer 6 minút, takže skúste s tým hospodáriť, aby sme si aj ďalšie otázky. Musím na to reagovať, pretože keď počúvam pána Hatasa, ja viem, že váš pán predseda, ktorý je milionár, ďalší milionári, či už Trnavý pán Matovič, alebo milionár Truban, nevedia, čo to je obed zadarmo. Oni nevedia, že keď dáte niekde vo Svidníku matke, ktorá má 3 deti, obedy zadarmo, tak jej to veľmi zásadne pomôže. Vy o tom to neviete. A hovoríte o tom, že nemáte dostatok finančných prostriedkov na účtoch. Páne Bože, dnes majú obce najlepšie hospodárenie v histórii, máte miliónové prebytky na účtoch. Vy, čo ste prvé urobili ako obce, ako tzv. Progresívne obce a mesta, ste si zvýšili platy. V Bratislave má pán primátor vyšší plat ako premiér. Zvýšili ste dane a hovoríte o tom, že idete rušiť všetky tieto opatrenia. Jasné, že idete rušiť. Keď sme my prijímali obedy zadarmo a vlaky zadarmo, tak pán prezident Kiska bol vtedy ticho a vyjadroval sa veľmi kriticky. Dnes zrazu, keď ste precitli a zistujete, že ľuďom na týchto opatreniach záleží, tak sa tvárite, že ich idete zachovať. Nie je to pravda. Pán Hatas? Ja by som na to zareagoval. Naozaj neviete, o čom hovoríte. Bohužiaľ. Sedíte príliš vysoko. Nestretávate sa ani s nami. Pán, jednoducho ste úplne mimo reality. Ministerstvo financií má jasný prehľad o stavoch vašich účtoch a veľmi dobre vieme, koľko máte. Prosím, aby sme vedeli merať váš čas. Neskážte mi do reči. Pán Eštok, nechajme pána Hatasa. Keby ste vedeli, tak po bývalom primátorovi, ktorý kandidoval za vašu stranu, som prebral mesto s dlhom 17,5 milióna eur. Takže mi povedzte, kde mám tie prebytky? Ukážte mi ich. Pozrite sa na naše účty. Mesta a obce majú dnes 100 miliónové prebytky, majú najlepšie hospodárenie. Nie ste kompetentní, aby ste prijímali tieto jasné rozhodnutia, alebo vlaky zadarmo, aj obedy zadarmo. Obedy, ktoré máte povinnosť dať, ste potom slabí primátori, keď neviete zabezpečiť na tieto kľúčové veci finančné prostriedky a namiesto toho si zvyšujete platy. Pán Hatas, môžeme sa posunúť ďalej, alebo ešte chcete zareagovať? Posuneme sa ďalej, lebo naozaj netušíte, o čom hovoríte. Nemáte ani špetku. Netušíte, o čom hovoríte. Dobre, pán Eštok, v téme dňa, keď ste tu boli, ste povedali, že prioritou strany Smer je vždy pracovať pre ľudí, prinášať sociálne opatrenia a naďalej chrániť sociálny štát. A na otázku, ako by ste vy teda chceli prispieť, tak ste povedali nejako, že teda obrovský priestor vidíte v zefektívnení štátu. Čo teda konkrétne ako prípadný budúci poslanec Národnej rady by ste vyvedeli presadiť, na akú oblasť by ste sa zamerali? Áno, tak ako som povedal, prioritou aj mojou, aj strany Smer je naďalej pracovať pre ľudí, pretože to je naše poslanie. Ja ako človek, ktorý dlhé roky pracoval v rámci štátu a prešiel si rôznymi pozíciami, vidím aj, že v rámci štátu je obrovský priestor na zefektívnenie samotného štátu. Vieme sa tam baviť o zefektívnení rôznej legislatívy. Veľa vecí sa už ale urobilo. Bojujeme proti byrokratizácii. Rovnako rád by som ako mladý človek ešte viacej pomáhal mladým rodinám, pretože dnes vďaka vláde Smeru sme im zvýšili materské, zvýšili rodičovské príspevky. Prváčikovia dnes dostávajú 100 eur na školské pomôcky, ale chceli by sme ísť ešte ďalej. A preto aj jedným z našich bodov v rámci programu je vyplatenie 13. rodičovského príspevku niekde na úrovni 300, 400, možno 500 eur. Čiže toto je smer, ktorým by som chcel ísť. Pán Hatas, na post primátora Nitry ste kandidovali ako nezávislí. S podporou teda koalície PS Spolu, potom ste vstúpili do strany Za ľudí. Prečo? Čím vás oslovila? Čo považujete možno za najväčšie plus? Opravím vás. Kandidoval som za primátora ako nezávislý. To znamená, že bez žiadnej podpory politickej strany. A bola tam podpora? Nebola tam podpora. Neviem o nej. Možno, že máte lepšie informácie, ale naozaj som žiadnu podporu neprijal. Treba povedať, že Andrej Kiska je jasný líder. Keď ma oslovil,
tak som sa naozaj potešil tomu, že tu máme jasného lídra, ktorý vie, čo chce, ktorému dôverujú obyvateľia našej krajiny a naozaj to bol projekt, ktorý mi tu chýbal. To znamená, že som si povedal aj so svojím tímom, že musíme mu pomôcť, že potrebujeme vstúpiť do tohto projektu, potrebujeme dokončiť reformu samospráv, potrebujeme zmeniť veľa zákonov, aby sa ľuďom v našej krajine žilo lepšie a toto je cesta. Mm-hmm. Tiež podotázka pre vás. Prezidentka Zuzana Čaputová povedala, že ak by bol Andrej Kiska obžalovaný pre kauzu jeho firmy KTAG, tak by ho nevymenovala za premiéra a tiež by sa musel rozlúčiť s rezortom vnútra. Vy by ste s týmto súhlasili? Za mňa je celá táto kauza veľmi nešťastná. Boli tam dvaja vyšetrovatelia, ktorí nechceli obviniť pána Kisku. Je tu tretí. Ja si myslím, že sa to všetko vyjasní hneď, ako bude po voľbách, pretože celá táto kauza je spolitizovaná. Mm-hmm. Môžem ešte, tu ja by som iba akože upozornil, pokiaľ máme dôveru vo všetkých vyšetrovateľov, keď vyšetrili vraždu novinára, prosím, majme dôveru aj v týchto politických kauzach. Pán Hatas, pokračujeme volebným programom strany Za ľudí. Napríklad v programe je zmena volebného systému, aby sa na Slovensku namiesto jedného volebného obvodu zaviedli len 4 volebné obvody, ak by to mal prínos. Za mňa je prínos v tom, aby ľudí z regiónov bolo viacej počuť. Aby to nebolo o tom, že si tu rozhoduje nejaká úzka skupina ľudí, ktorá nemá absolútne tie vzťahy s tými regiónmi. Aby to nebolo centralisticky riadená krajina, jednoducho, aby sme to mali viacej decentralizované. Aby v tých regiónoch mali každý to svoje zastúpenie a vždy sa mohli obrátiť tí obyvateľe na svojho regionálneho politika, ktorý je v tej Národnej rade. To znamená, že za mňa je to veľmi prínosný bod, ktorý sme tu mali mať už veľmi dávno. A napríklad odborník na samosprávu Michal Kaliňák hovorí o 8 volebných obvodoch. Prečo teda len 4? Prečo nie 8? Ako by to bolo rozdielne? Ja si myslím, že toto je na debatu. Taktiež aj Únia miest Slovenska má pripravený variant, o ktorom by sa taktiež chceli porozprávať. To znamená, že tá debata o tom, že či to budú 4 alebo 8 volebných obvodov, je podľa mňa otvorená, ale zásadne sa zhodneme na tom, že potrebujeme mať takúto regionálnu politiku nastavenú. Uh-huh. Pán Hatas, vy ste za plošný zákaz hazardu. V Nitre sa vám podarilo prijať nariadenie, ktoré zakazuje herne a kasína v meste a kandidujete do parlamentu aj, aby ste presadili teda zmenu súčasnej legislatívy a to zrušiť 30% petičné kvórum. Prečo ste teda proti hazardu a ako by ste prípadne vykryli tie finančné straty, keby sa zakázal? Za mňa hazard absolútne nič neprináša do mesta. Je to bezpečnostná príťaž. Tak minimálne peniaze prináša. Za mňa ďakujem, takéto peniaze nechcem. Naozaj tie peniaze sa dokážu v tom meste transformovať a byť v tej bežnej ekonomike, namiesto toho, aby bolo v rukách úzkej skupiny ľudí. Ja ich nazvám dokonca hazardnou mafiou, pretože naozaj je tam spojitosť s trestnými činmi a s priestupkami. To znamená, že naozaj z bezpečnostného hľadiska tvrdý hazard nič neprináša do mesta. Treba povedať, že nevidím akokoľvek súvislosť s tým, aby už raz zvolení poslanci museli potom hlasovať o ďalšom procese zákazu toho hazardu. To znamená, že potrebujeme to 30% kvórum. Ja si myslím, že tí obyvateľe toho mesta jednoducho dali zodpovednosť do rúk tým poslancom a nevidím, prečo by sa ešte mali zbierať jednoducho hlasy pod petíciu. Ja to vidím ako určitý boj a tlak, ktorý tu bol v minulosti na tento zákon a ja pevne verím, že toto spoločne odstránime. V dnešnom dueli ste sa stretli ako kandidáti Za ľudí a Smer SD, preto sa spýtam, či si viete predstaviť prípadnú spoluprácu, aj keď už tuším odpoveď. Pán Hatas? Bohužiaľ nie. Pán Eštok? Viete, že my sa sústredíme na náš volebný výsledok a voliči rozdajú karty. My nie sme ako opozícia, že už krájame zajaca a dohadujeme sa na tom, kto bude minister vnútra. Pán Hatas, pýtam sa aj preto, pretože keď tu bol Jaroslav Naď z Oľano v téme dňa, povedal, že vraj človek z vašej strany potvrdil, že si vie takúto spoluprácu so Smerom predstaviť. Či je to pravda? Ja si to neviem predstaviť. Nemáte takú informáciu, že nejaké dohody by tam boli? Taktiež určite nie. Spoluprácu so stranou Smer zásadne vylučujeme. Bohužiaľ, hodnotovo sme na dvoch rozdielnych brehoch. Jednoducho korupcia a oligarchizmus nepatria do politiky 21. storočia. Páni, pán Eštok má 1 minútu a pán Hatas necelé 2 minúty ešte k dispozícii. Na záver prichádza vaša vzájomná otázka, ktorú môžete teda položiť vášmu protikandidátovi. Pán Hatas, môžete položiť otázku pánovi Eštokovi.
Za mňa, čo chystáte posledný mesiac vo svojej funkcii? Viete čo, ja mám strašne veľa povinností skrz toho, že mám doma dvojmesačného syna. A aj v súvislosti s kampaňou, aj v súvislosti s mojou pozíciou. Je toho enormne veľa, čiže mňa čaká zajtra Bardejov, v piatok pravdepodobne Michalovce. Medzi tým stredu vláda, no a budem sa snažiť do toho nejako nakombinovať ešte, aby som sa doma nejako očinil, že aj teraz som tu, keď pravdepodobne malý už je uložený a dneska z neho veľa nebudem mať. Čiže tie povinnosti, je toho ozaj veľa. Pán Eštok, teraz vaša otázka. Ja by som sa chcel pána primátora opýtať, že aj s vzhľadom na posledné prieskumy, ktoré tu máme, ten líder opozície je dnes Igor Matovič, tak sa chcem opýtať, že to z jeho pohľadu by bol lepším premiérom. Či to je pán Pellegrini alebo Igor Matovič? Ďakujem za otázku. Za mňa je to jednoznačné. Najlepším premiérom tejto krajiny by bol Andrej Kiska. Naozaj je to skúsený líder, ktorý vie spájať, ktorý má predené celé Slovensko. Naozaj je to človek s dobrým srdcom, s charakterom, ktorý to myslí vážne s touto krajinou a ja si myslím, že by bol najlepším premiérom. No, neviem, že či strana s 8% dnes bude zostavovať, bude určovať, kto bude premiérom. Čiže preto si sa pýtam, že či to je reálne dnes líder opozície, ktorý má nejaký 13%, pán Matovič, alebo pán Pellegrini. Koho by ste vy teda osobne, kto myslíte, že by bol lepším premiér? Z týchto dvoch skúste odpovedať. Ďakujem, ja som už odpovedal. Dobre, pani, 7 sekúnd a minúta a pol, ale pán Hata, v tomto prípade vám ten čas prepadne, lebo mali ste teda rovnaký priestor, mohli ste reagovať rovnako dlho. Takže pani, veľmi pekne vám ďakujem za vašu účasť. Pekný večer. Pekný večer. Ďakujem pekne, pekný večer.